Nie, nie, Naka, to tá, čo sa s ňou boskával Danko virtuálne? Nie, to je iné, Danko. Olga. Naka je organizácia. A organizácia sa... nemôže byť nakazená. Ale NAKA je orgán, teda organizácia, no. Vieš, to je Národná kriminálna agentúra, no. Tá sa nedá boskávať po celom tele. No. Rozumieš? Môžeš tam stráviť celú noc, ako chcel kapitán Judr Stožiar, ale samozrejme, ale po celom tele neboskáš. Ale kde sa na tomto páči jedno, že tento náš obľúbenec, tento prírodný úkaz... No, nie, konkrétne tvoj obľúbenec. Nie, ja ver mi, že nie som sám. To sú celé fankluby. Tak ty si iný, ja viem, že ja ty nie, si ja, obľúbil ja možno niekoho iného. Nie, ja mám rád na tohoto nášho. Čo, a ja? 200 žiar. No, ale chcem povedať, že tuto vzniká problém. Ja som teraz bol v Prahe, som nemohol zaspať, keď som si to predstavoval, čo Ježiš, sa môže čo stať. Moji ľudia, ktorých som poveril... Si myslel, že tam budeš musieť zostať. Nie, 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 ale aby sledovali ľudí, lebo treba mať ľudí, čo sledujú druhí ľudí, no, nie? To... Tak sa bude súboj teraz na Železnej studničke zajtra ráno o 6:00. Ano. A bude tam... Ako... Keď sa bude rozvidnievať. Áno, na úsvite no. Bude kapitán, stožiar, no. Judr, ano. Kordy si vybrali. Na druhej strane bude Maznák, lebo to je alias ten, jak sa volá, no... Významný poslanec za Smer. No má znak. Glváč. Lebo ten hovoril, že si zaslúži hýčkanie a opateru a tento ju chce boskávať po celom tele. No to nemôže taká cnostná dáma pripustiť. Čiže súboj zajtra ráno. Súboj o čest. Áno, súboj o čest. To bude... Príďte sa pozrieť, všetci. Bude to podfarbené. Bude Slovenská filharmónia bude hrať Arius Eugena Onegina. Na pištole. Čo dnešné ráno pre mňa chystá. Keby nevyšli Kordy, prídu pištole a budú tam sekundanti. Pozor. No tak to musia byť. A nakoniec to skončí s gumipuškami. Poznáme to. No tak prídu z ústavného súdu. Prídu dvaja ústavní sudcovia významní, tí budú na strane Maznáka. Mm. Tam bude ten Mamojka, alebo tá Mamojka, teraz neviem. A Lašáková s tým veľkým palcom to odštartuje. A na druhej strane bude Slota, však samozrejme, no. Kto iný. Ale to ešte nie je isté. Ale tak nechaj nám aj prekvapiť, my tam ideme zajtra. No dobré, ale mali by ste mať informácie. Ja tam už idem odtiaľ.